Vítajte, milí diváci, tak teraz si niečo povieme o vodivostných elektrónoch. Koncentrácia vodivostných elektrónoch N rovná sa 2x, v zátvorke 2x pi krát M s čiarou krát K krát T, to na 3 polovice, predelené H na tretiu, krát E na minus delta dvojité V lomené 2x T. Delta dvojité V je šírka zakázaného pásma, M čiarou je efektívna hmotnosť elektrónu, malé K je Boltzmannová konštanta, 1,38 x 10 na minus 23 Joule na Kelvin, H je Planckova konštanta, 6,6256 x 10 na minus 34 Joule krát sekunda. Veľké T je absolútna teplota v kelvinoch, to znamená, že ak teplote v stupňoch Celzia pripočítame 273,15, dostávame kelvinovú teplotu. No a pi je konštanta 3,14, takže takto môžeme vypočítať koncentráciu vodivostných elektrónov.